Čaute, ako som sľúbil, dnes vám predstavím ďalší doplnok výživy, ktorý v mojej príprave na súťaž nesmie chýbať. Je to klasická aminokyselina glutamín. Ako všetci vedia, glutamín je najzastúpenejšia aminokyselina v našom ľudskom tele. V objemovke ju neužívam, užívam ju len v tvrdej príprave na súťaž, pretože niektoré vedecké štúdie dokázali, že glutamín, pokiaľ je človek v objemovej fáze, dokáže urýchľovať ukladanie telesného tuku, čo ja nechcem riskovať. Samozrejme je mnoho štúdií, ale nejdem nič riskovať. Takže používam to len v príprave na súťaž, a to hneď z dvoch dôvodov. Glutamín dokáže, aspoň mne, mám to vyskúšané, podržať svalovú hmotu, ochrániť tú svalovú hmotu po ťažkých tréningoch a fakt keď som v tvrdej diete. Takisto, keď som v tvrdej diete, posilňuje imunitu, čo je zásadné. Nemôžem si dovoliť teraz ochoreť tesne pred súťažou a stratiť tým pár dní v podstate tvrdého tréningu, tvrdého režimu. Takže nič nenechávam na náhodu a suplementujem glutamín po každom tréningu, či je to kardio, či je to silový tréning a takisto aj večer. Momentálna moja denná dávka glutamínu je od tých 25 do 40 gramov spolu za celý deň. Závisí to od toho, koľko fáz mám tréningu, či mám silové tréningy, či mám kardio a tak ďalej. Pre obyčajných ľudí, ktorí sa nepripravujú na súťaž, ale sú v tvrdej diete alebo v podstate v diete, stačí, keď budú užívať zhruba 1,5 gramu na každých 10 kg váhy telesnej. Čím tvrdšia dieta, čím prísnejšia dieta, čím ťažšie tréningy, tým môže táto dávka narásť kľudne až na 2 až 3 gramy na každých 10 kg telesnej hmotnosti. Toľko v podstate dnes odo mňa o aminokyseline L-glutamín. Takto to užívam ja, takto vám to odporúčam užívať. Sledujte ma aj naďalej, na budúce si predstavíme nejaké ďalšie doplnky výživy. Pekný deň vám prajem, čaute.